Počúvate rádio Infovojna. Pekné dobré ráno, máme 18. augusta roku 2017, vy počúvate dopoludne na Infovojne a pekné dobré ráno vám želá Adrian. A tá pieseň nebola náhoda. Včera totižto dodávka vrazila dodavu ľudí na vychytenej ulici v centre Barcelony. Katalánske ministerstvo vnútra potvrdilo, že pri útoku dodávkou zomrelo najmenej 13 ľudí a vyše 100 bolo zranených. Ale španielská polícia prekazila ďalší pokus o teroristický útok. V letovisku Cambrils južne od Barcelony zastrelila 5 tých útočníkov s výbušnými vestami, ktorí vrazili autom do skupiny ľudí. 7 ľudí je zranených vrátane jedného policajta. Výbušniny našťastie neexplodovali, píše BBC. Americká CIA už pred 2 mesiacmi varovala Španielsko pred útokom džihadistov v Barcelone, špeciálne na rušnej ulici Rambla, píšu španielské noviny El Periodica. No a také paradoxy života som si našiel a zverejnili to na Facebooku, zverejnila to spravodajská alternatíva. Február tohto roku Barcelona. To sú tie paradoxy života. Ľavicová starostka druhého najväčšieho španielského mesta demonstrantov vyzvala, aby zaplnili ulice pri pochode nazvanom Chceme vítať. Plná ľudí, tak bola aj trieda, ktorá prechádza starým mestom. Mnohí prišli s transparentami, na ktorých boli nápisy ako už žiadne výhovorky, privítajme migrantov hneď. Pochod usporiadalo hnutie Náš domov je váš domov. Španielsko malo v rámci prerozdelenia utečencov medzi členské štáty EÚ prijať zhruba 16 tisíc uchádzačov o azyl. Zatiaľ ich prijalo vo februári iba 1100, uviedla agentúra AFP. Nuža, sami Španieli vo februári demonstrovali, aby viacej tých migrantov prišlo a už prichádzajú. A tu už vidíme prvé dôsledky. Migranti si čoraz viac vyberajú Španielsko. Cesta cez Maroko je bezpečnejšia ako Líbia. Prílev do Talianska v lete výrazne klesol. Stovky ľudí však prichádzajú do Španielska, ktoré tento rok zrejme prekoná minuloročné čísla. Takže už aj Španielsko začína byť multikulty, začína byť tak správne obohatené, pretože aj my už len sa trasieme, teda niektorí ľudia, niektorí pomílení ľudia sa len trasú, kedy budeme môcť privítať tých migrantov, aby sme boli taká krásna multikulty krajina, ako si oni predstavujú. No nie, vrchol cynizmu, ale sú vyjadrenia napríklad Roberta Fica z Facebooku, že bezpečnosť je prvoradou prioritou, ktorú musí svojim ľuďom zabezpečiť Európa i Slovensko. Nikdy nevieme vylúčiť vražedné konanie jednotlivcov, ale vždy sa proti podobným hrozbám lepšie a účinnejšie bojuje spoločne. Úprimnú sústrasť celému Španielsku, napísal premiér Robert Fico. Nuž, sme čoraz bližšie k tomu jadru a predpokladám, že to nebude len tých 100, ktoré sľúbil alebo koľko sľúbil, že postupne sa nám sem dostane oveľa viac migrantov a to riziko bude len a len stúpať. Minister zahraničných vecí Miroslav Lajčák označil útoky v Španielsku za odporné. A teraz citácia. To je jak z románu. Moje srdce krváca pre nevinné obete. Páchatelia musia čeliť spravodlivosti, napísal na Twitteri. Nuž, takto cez Twitter bojovať proti tomu, čo sa deje v Európe, to je také hrdinské, pán minister. Však, čo tak urobiť niečo preto, aby Slovensko takýmto podobným nepríjemnostiam v budúcnosti nečelilo? Ono je to pekné, keď niečo napíšete na Twitter, ono sa vás to v podstate netýka. A vás vrchnosti už vôbec sa to netýka. Týka sa to len tých ľudí dole a najlepšie. Teraz je to tam, to je ďalej, Španielsko je ďaleko. To nás nezaujíma. Ale čo keď príde deň, keď sa to stane v Bratislave? Čo budete robiť potom? Ako budete vysvetľovať ľuďom, respektíve rodičom alebo príbuzným tých ľudí, ktorí pri nejakom takomto šialenom útoku zahynú? Postavíte sa pred nich a do očí im poviete, že prepáčte, ale toto je multikulty. Na toto si musíte zvykať, ako povedal Andrej Danko? Postavíte sa pred tých ľudí? Nie. Nepostavíte sa. Budete čušať za tými svojimi tmavými sklami a v tých svojich pevnostiach. Ani z nich nevyleziete. Asi tak. A potom príde niekto, kto sa vám snaží vysvetliť, ale veď pre Boha, veď akože to nie sme vo vojne. Pán Smatana. V prvom rade si treba položiť otázku, prečo to tí teroristi robia. Ich cieľom nie je zabíjať ľudí tu na. To nie je ich prvotným cieľom. To nie je vojna, ktorá sa snaží zavraždiť čo najviac ľudí, zničiť čo najviac hmoty, aby sa nepriateľ vzdal a presadili sme naše ciele. To nie je tento typ vojny. To, čo spôsobili tie najhoršie útoky, lebo toto je v poslednom období jeden z najhorších útokov, sú v podstate zanedbateľné pre náš počet ľudí a pre našu silu.
Totiž 25 900 ľudí ročne, 170 denne, keď to rozrátame, zomrie v Európe v dôsledku obyčajných autonehôd. Oni sú nám schopní spôsobiť len takú škodu, ktorú si sami sebe spôsobujeme automobilovými nehodami. Čiže to nie je vojna s cieľom pobiť kresťanov, pobiť ľudí na západe, nie. Tak, a toto je vraj učiteľ. A toto nie je vojna, nie, nezabíjajú kresťanov v Sýrii, v Afganistane. Vôbec nie, to s tým nemá nič spoločné. Tí ľudia umierajú a umierajú zbytočne, pán Smatana. A vy bagatelizujete smrť ľudí. Smrť každého jedného človeka, ktorý takto zahynie, je veľkým výkričníkom. Ale vo vašej pomýlenom videní sveta je to jednoducho tak. Ale veď nehodím, ale veď auta zabijú oveľa viacej, akože však čo, a to je v pohode. Ako povedal pán Havran napríklad, veď toto je len dôkaz, že multikulty funguje. Samozrejme, toto vyjadrenie bolo staršieho dáta. Normálne som sa vytočil. Nuž, dnes čomu sa budem venovať? Jadro bude na rade, ešte sa vrátime k Plavčanovi, k odvolávaniu. Vaše tipy sú pripravené, takže je sa určite na čo tešiť. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pekné dobré ráno všetkým, ktorí počúvate v tejto chvíli naživo, dopoludne na Infovojne, alebo zo záznamu, alebo z reprízy, veď to je jedno, hlavne, že počúvate. Tak v posledných dňoch a týždňoch sme tu mali celkom horúco na slovenskej politickej scéne. Mnohí sme si mysleli, teda ja, že bože, cez leto, taká uhárka bude, ježiš, čo ja budem vysielať, čo ja tým ľuďom budem hovoriť. Nuž, ale postarali sa páni, naši politici, o to, že tu bolo horúco. Eurofondy, hej, toto sa tu rozkráda sa tu, ale to vieme už veľmi dávno, že sa rozkráda. Skrátka potrebovali nájsť vinníka a veľký humbuk, koaličná kríza, novinári sa išli zblázniť, dokonca na tlačovke, kde im Fico s Lajčákom do očí povedali novinárom, ktorí tam sedeli, že ideme bližšie k jadru, že sme podpísali niečo, na základe čoho naše ministerstva budú pracovať tak, ako sa rozhodne v Nemecku. Absolútne ich to nezaujímalo. Tam sedeli a mali napísané otázky a dávali len Plavčanovi a k Dankovi a ku koaličnej kríze, ale toto, že im Fico dal takto s Lajčákom rovno pod nos, to ich absolútne netankovalo. A vlastne mnohí hovorili, že ale je táto kauza, to je taká prekrývačka, to je strašné volačo. Čo všetko sa prekrýva? Človek by povedal, že sa prekrie niečo len jedna vec, hej, ale zdá sa, že ich je viacej. Nie len teda toto naše veľké zbližovanie s jadrom a v podstate odovzdanie suverenity, štátnej suverenity slovenskej do rúk nemeckým úradom, ale možno sa tam našlo aj niečo iné. A to, čo aj iné, tak aj k tomu prídeme. Ale najskôr si vypočujme, ako teda dobrovoľne odstupoval po hlbokej úvahe včera minister školstva Peter Plavčan. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, mnohí moji milí priatelia v tejto krajine, po zrelej úvahe abdikujem z postu ministra školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Po zrelej úvahe? Neviem, ale predvčerom Fico vyzval Danka, že teda nech si ministra vymení. Takže po zrelej úvahe. Dobre teda, berieme. Pretože to, čo sa dialo v posledných dňoch, prekročilo všetky medze a ja potrebujem chrániť svoju rodinu a takisto aj Slovenskú národnú stranu, ktorá ma nominovala do funkcie ministra školstva, vedy, výskumu a športu. Chcem sa veľmi pekne poďakovať za túto príležitosť. Bola to úžasná príležitosť niečo pomôcť, niečo zmeniť. A veľmi pekne ďakujem Slovenskej národnej strane a osobitne predsedovi pánovi Andrejovi Dankovi za túto príležitosť. Je to úžasný, férový a múdry človek, ktorý je na svojom mieste a dostal som od neho iba jednu úlohu. Pokús sa urobiť niečo v tomto školstve lepšie, pretože školstvo bolo doteraz vždy predmetom politického boja, odpolitizovať ho a pokúsiť sa naštartovať procesy, aby naše školstvo bolo lepšie, aby naši učitelia a naše deti boli v školách spokojnejší.
Neviem, ak počúvajú učitelia, že povedzte mi, za ten rok a pol, či sa niečo zmenilo k zlepšiemu, alebo všimli ste si vôbec, že minister Plavčan je skutočne ministrom na svojom mieste? Napíšte mi ranozavinač@infovojna.sk, pretože ja z mojej stoličky a z môjho pohľadu, ja ten pocit nemám. Andrej Danko, že vraj je na pravom mieste. Už teraz, keď rozíma, kde si v tichosti, tak teraz na pravom mieste je. To je pravda. S týmto musím súhlasiť, pán Plavčan. Ale skutočne by ma zaujímalo, či učitelia vnímajú vaše pôsobenie vo vašej ministerskej, vo vašom ministerskom kresle skutočne tak pozitívne, ako si myslíte vy sám. Budem rád, ak mi napíšete. No ale poďme ďalej. Ten začiatok sa podaril. Za rok a pol sa podarilo naštartovať procesy, ktoré smerujú k príprave základnej vízie rozvoja školstva. A poprvýkrát v histórii sa objavilo napríklad aj navýšenie rozpočtu rezortu, a to dokonca až o 200 miliónov eur ročne vzdyž vyššieho základu, čo je neslychané od roku 1990. A koľko z tých peňazí sa nakoniec rozkradne? To by bola tiež zaujímavá štatistika, však? A takisto aj navyšovanie platov učiteľov o 6% 4 krát po sebe, a navyše sa nám podarilo aj mimo kolektívneho vyjednávania už dodnes zvýšiť platy učiteľov o 2 krát 6% plus vyššieho základu, takže... Ale za aké podmienky, pán Plavčan, to už nedodáte, keď premiér Robert Fico vyhlási, že zvýšime vám skorej, ako je v programovom vyhlásení vlády, ale musíte podpísať papier, že nebudete štrajkovať do konca roku 2020, teda do konca volebného roku. Čiže budete držať huby a krok. Musíte podpísať, inak dáme to na neskôr. Čisté vydieranie od vlády Slovenskej republiky, ktorej nejde, nikdy nešlo o občana Slovenskej republiky, ale o vlastné záujmy. A toto bol len taký šplech, že tu máte na, aby ste nepovedali, že pre vás ľudia niečo nerobíme. Len také hodenie zrna, jak sliepka. Na, ticho buďte, nekotkodákajte. A podpíšte papier, aby ste nekotkodákali až do roku 2020. Tak to vidím ja, pán Plavčan. Žiaľ. Niekde na úrovni 80 až 100 eur mesačne. Ja dúfam, že tento proces bude pokračovať, pretože naši učitelia si to zaslúžia, pretože majú v rukách naše deti, ktoré chceme, aby boli vzdelané a aby vedeli v budúcnosti prevziať tento štát. Úprimne ešte raz ďakujem všetkým tým, ktorí so mnou pracovali v tejto pozícii. Boli to či už členovia Slovenskej národnej strany, poslanci. Takisto chcem poďakovať pánovi premiérovi, členom vlády za podporu v zložitých situáciách, ale aj iným partnerom, pretože možnosť napríklad zvýšenia platov alebo schválenia programov vyhlásenia v tej podobe, aké je dnes, keď je akceptovateľné pre celé široké politické spektrum, je veľmi dôležité. Jednoducho je stále potrebné odpolitizovať naše školstvo, venovať sa mu odborne, profesne a nastaviť procesy tak, aby malo možnosti aj finančné, aj ostatné, aby sa mohlo ďalej zlepšovať. Veľmi úprimne ďakujem aj mojim kolegom. Mám veľmi mladý, ambiciózny, pracovitý tím, ktorý si zaslúži uznanie. A takisto chcem poďakovať tisíckam učiteľov, odborných zamestnancov, ľudí, ktorí pracujú vo výskume v oblasti vzdelávania, pretože vykonávajú vynikajúcu prácu, veľmi sa snažia, aby sa niečo zmenilo, a takisto aj je potrebné povedať, že si všetci títo zaslúžia veľkú vďaku za tú prácu, ktorú vykonávajú pre nás, pre rodičov, prospekt celej spoločnosti. A takisto aj ďakujem mojej rodine za podporu. Želám vám všetkým pekný deň a dovidenia. A v neposlednom rade by som chcel poďakovať novinárom v prvej rade, novinárom v druhej rade a tak ďalej a tak ďalej. Poďakoval sa teda pán Peter Plavčan všetkým, na nikoho dúfam nezabudol, avšak v ministerskom kresle teda končí. Neviem, ale za posledných takmer 30 rokov, čo si, alebo od 93. čo si tu vládneme sami, neviem ako vy, ale ja mám pocit, že to školstvo ide dole vodou. Skutočne ide dole vodou. Aspoň to, čo vnímam od decák, čo chodia do školy, aké nároky sú na ne kladené a akými vedomostiami ovplývajú. Čo sa v tej škole učia. Ak si to tak hodnotím a hovorím si, že tie nároky išli prudko dole. Ako keby Slovensku stačilo, že budeme mať ľudí, ktorí s tým, aspoň s tým minimálnym vzdelaním, že budú vedieť písať, čítať, aby si vedeli prečítať na tabulke, kde v tej veľkej výrobnej hale v Trnave, či v Žiline, či kdekoľvek majú ísť na záchod, alebo aby trafili vôbec na svoje pracovisko. Prepáčte, ja mám taký dojem. Žiaľ.
myslím, že to školstvo zo začiatku 90. rokov a teraz z konca roka pomaly 2017 je diametrálne odlišné. A mám taký pocit, že vtedajšie gymnázium bolo náročné ako dnešná vysoká škola. Nehovorím, že všetky sú veľmi náročné, vysoké školy, technické a tak ďalej, ale niekedy mám presne taký istý dojem. Na gymnázia išli prominenti, ktorí mali maximálne jednu dvojku na vysvedčení. Čistí jednotkári, ktorí boli príjmaní na základe prospechu, alebo ešte nakoniec na niektorých gymnáziách, dokonca aj čistí jednotkári robili príjmačky. Čiže na gymnázia išli skutočne tí, ktorí mali na to hlavu, ktorých učenie ako také bavilo. Dnes sa na gymnázium dostane hocikto. A vysoké školy produkujú haldy vysokoškolských v úvodzovkách vzdelaných ľudí, ktorí sa teda učili v profesiách, ktoré táto naša spoločnosť žiaľ potrebovať nikdy nebude. Hej? Ale to, čo by sme potrebovali, tak to nám bytosne chýba. A aj to málo, čo máme, tak tí mladí ľudia utekajú preč. Nad týmto by sa bolo treba zamyslieť. Páni, konšelé. Hej? Ale keď som spomínal, teda, že táto kauza bola len prekrytím niečoho iného, povedzme, že aj toho tlačenia sa do jadra, ale ešte jeden dôvod by sa našiel. Vo včerajšej Infovojne, ako viete isto, fanúšikovia, tí, čo počúvate len tak sem tam, tak včera bol hosťom večer u Nora Lichtnera Štefan Harabín, ktorý sa vyjadroval aj práve k tejto koaličnej v úvodzovkách kríze a teda aj k tomu, že to bolo vlastne len kauza na prekrytie niečoho úplne iného. A teraz nebude reč o jadre, ale o vyšetrovaní Kaliňáka a Baštrnáka, keď sa vlastne povedalo, že vlastne sa korupcia nestala. A ten zvuk má zhruba 3,5 minúty, ale stojí za to, drahí veriaci. Kaliňáka kryje Fico, premiér. Tak vidíte, že ho kryje. Ale vy ste si nevšimli iné súvislosti. A to si nevšimol ani chudák Danko. Hej? Že premiér Fico a Smer riadi túto koalíciu a vládu možno z druhého, tretieho levelu stupňa riadenia. Pán Danko iba z prvého. Hej. Lebo si zoberte tieto ako korupcie, hej, v súvislosti s eurofondami. Veď to 10 rokov sa už deje a všetci vedia, ako sa tam kradne, ako percentá berú, len sa nič nešetrí. Hej. Nešetri. Ja som preto ako minister spravodlivosti nedopustil žiadne eurofondy. My sme všetko väzňami robili. Ja som nedopustil, lebo som vedel. No a pán Danko, hej, nepochopil to, že tá hra s odvolávaním Plavčana bola už naplánovaná dávno. A časovo, keď si zoberiete, 15. augusta vyjde správa, že luxusný dar pre Kaliňáka a Počiateka nie je trestným činom a 16. na druhý deň je odvolávaný Plavčan. Aby sa toto prekrylo, tak je tu kauza s odvolávaním Plavčana a korupcia. A toto bolo pripravované už dávno. Ja totiž to poznám vládnutie pána Fica, hej, že on vládne od tlačovky k tlačovke a zakrýva mediálne problémy ani ich nerieši. A toto mal perfektne pripravené, že v čase, kedy toto tu zastavia, že nejde o trestnú činnosť, sa vyrobí iná kauza a to je kauza Plavčana, čo sa aj urobilo a potom ešte do tvrdého srdca jadra Európy, hej, a zbaviť zvrchovanosti Slovenska, aby slnečkári boli spokojní a tým pádom táto kauza tuna, že Kaliňák dostal luxusný dar od Baštrnáka s Počiatekom, ide dostratená. A ľudia sa tým ani nezaujíma. Ani novinári potom nešli. Však, ale ja som si vás preto zavolal, preto som vám včera volal, pretože mne celá tá kauza s tým Plavčanom pripadala to ako alternatívne médium, respektíve objektívne médium. Ako prekrytie vlastne. No samozrejme, to vám hovorím. No a pán Danko to nepochopil vôbec, že o čo sa hrá, to sa už hralo dávno. Oni sa na niečom dohodli a pán Danko nepochopil, že to, čo Fico včera povedal, že zajtra už neplatí, preto včera začal kričať, že ho podrážia. Však, lebo pravda je, že Fico pred 10 rokmi povedal, že keby len podozrenie, že do 3 minút odvolá. A on kryl toho Plavčana dlho. No viete,
týždne. No, veď to vám hovorím. 15. večer je uverejnená správa, že Kaliňák môže brať luxusné dary? Luxusné? Nie. A tam stíhajú za klobásky, za víno, za debničku banánov, hej, za 20 eur perfektné trestné stíhania s bombastickým mediálnym krytím pomaly kukláči. A tu on konštatuje drzo, šufliarsky čižnárom, luxusný dar. A to nie je úplatok. To je luxusný dar. No nie je úplatok, lebo tvrdia, že nič za to nedostal. No veď, to tvrdia. Hej. To ale tvrdia, potom, ale 4 roky, 4 roky zakrývali pýtam, dôkazy. Vracem sa k tomu. 4 roky zakrývali dôkazy. A na klobásky skočia hneď? Na klobásky a bananíky skočia hneď? Aj s kuklačmi? A tu 4 roky? A Čižnár hovorí, že oni nekonali? A on prečo nekonal vo vzťahu k tým, čo nekonali? Veď on je generálny prokurátor od 2013, z leta. Tak. No už ako ste mali možnosť počuť, pán doktor sa rozbehol a bol dostatočne rozčúlený a myslím si, že oprávnene bol rozčúlený, pretože skutočne tu na Slovensku sa právo nedodržiava. Veď už sám premiér Robert Fico, trojnásobný, vyhlásil, že Slovensko nie je právny štát. A takýchto vyhlásení, a zopakujem, ja toho Kažimíra musím zopakovať, ktorý povedal na tlačovke, keď sa opýtali, že či sú peniaze v zdravotníctve. On hovorí, že peniaze v zdravotníctve sú a ich dosť, len sa nesmie toľko kradnúť. Čiže kradnutie je forma politiky na Slovensku. 10 rokov, respektíve odkedy? Od roku 2004 sme v Únii. 13 rokov sa tu, a ešte predtým sa nejaké fondy dostávali na Slovensko. Takto dlho sa tu kradnú eurofondy. A teraz len objavili cez Plavčana, že pre Boha, veď tu je asi náznak korupcie, ale počkajme si na orgány činné v trestnom konaní. Doslovne sa nám rehocú do ksichtu, robia z nás úplne blbých, že veď korupcia tu ani nemôže byť, lebo neexistuje nejaká korupcia. Veď keby bola, tak orgány činné v trestnom konaní tú korupciu dokážu, vyšetria a potrestajú. Už aj vrabce čvirikajú, v materských škôlkach si deti medzi sebou hovoria o tom, ako treba dať 20-30% tomu, čo ti vybaví eurofondy. Hej? Všetci to vieme, ale sa tvárime, že to tak nie je, že to neexistuje, pretože to takto funguje na Slovensku. Odkedy? Od februára tu máme najväčšieho bojovníka proti korupcii, Roberta Fica, ktorý búcha do stola a vykrikuje, ako treba nahlasovať každé podozrenie z korupcie. Treba ísť na políciu a spolupracovať s políciou. A potom máte svedectvá ľudí, ktorí išli na políciu a 2 mesiace ich nikto nevypočul. Veď na čo aj? Lebo tam sedí ten správny človek, ktorý takéto veci takto pekne zo stola šupne rovno do koša a sa im nevenuje. Lebo by sa mohli náhodou niekoho dotknúť. A takto to na Slovensku žiaľ funguje. A kto to nevidí, že to takto funguje, tak si len zakrýva oči a nechce to vidieť. Ale ešte zostaňme chvíľku pri Slovenskej národnej strane. My sme už mali vyjadrenia Anny Belousovovej k Andrejovi Dankovi. Myslím, že to bol rozhovor pre HN Online. Ale poslali ste mi ešte rozhovor z Extra Plusu, kde teda hovorí, že kto alebo čo je Andrej Danko. Otázka na Annu Belousovú. Pre mnohých bol veľký šok, že ste sa nedostali na vedúcu pozíciu v SNS v roku 2010, keď snem opätovne zvolil za predsedu strany Jána Slotu a prvým podpredsedom sa stal Andrej Danko. Čo sa za tým skrývalo? Anna Belousová odpovedá. Tento snem bol navonok o voľbe predsedu, ale v skutočnosti mal rozhodnúť o ďalšom smerovaní Slovenskej národnej strany. Predchádzala mu negatívna medializácia strany po prepuknutí kaos ako nástenkový tender alebo emisie. Dokonca sa už v obidvoch veciach začalo trestné stíhanie. Ja ako zakladajúca členka a dlhoročná funkcionárka som považovala za svoju povinnosť kandidovať proti Slotovi, aj keď mi bolo jasné, že má v rukách určité nástroje, ktorými si môže zabezpečiť výraznejšiu podporu delegátov. Nerozhodovalo sa len o predsedovi, ale najmä o zásadné veci či strany.
strana príjme zodpovednosť za tieto kauzy. Či sa Slovenská národná strana prihlási k politickej zodpovednosti za ne, alebo ju odmietne. Tým, že si delegáti vybrali Jána Slotu, sa SNS prihlásila k zodpovednosti. Na tomto sneme Slota navrhol za svojho prvého podpredsedu Andreja Danka. Ja som na túto funkciu nekandidovala, keďže sa mi nepáčilo, akým smerom sa strana uberá. Mimochodom, Andrej Danko bol na sneme ako Slotov osobný host, nie ako delegát, čím boli porušené stanovy. Teda otázka, na post prvého podpredsedu nebol zvolený v súlade so stanovami SNS? Nebol zvolený v súlade so stanovami. A doteraz sa nikto neodvážil napadnúť to. Súčasná SNS sa vlastne pohla ešte horším smerom ako za Slotu. Dostala sa do rúk človeka, ktorý kontinuálne pokračuje v politike bývalého predsedu, teda podriaduje národné ideály biznisu a kšeftom. Tento človek nemôže vyhlasovať, že očistil stranu od ľudí spojených s privatizáciou, pretože sám bol účastníkom privatizácie. V 90. rokoch spolu so svojou rodinou privatizoval lesostav Revúca a štátu za to doteraz nezaplatil 50 miliónov korún. Majetok lesostavu potom dali do konkurzu a rozpredali ho. Tento človek dnes nemôže tvrdiť, že očistil stranu. Od koho ju očistil? Veď žezlo mu dal do rúk Slota. Toho zo strany pred parlamentnými voľbami vylúčil iba preto, aby mohol demonštrovať voličom, že on je ten nový a čistý. Čiže žiadnou demokratickou cestou, ako Andrej Danko rád vyhlasuje v médiách, ako on očistil stranu a znova zrodil ju a že ho buduje od základu a teda, že chcel meniť veci v slovenskej politike, aby sme sa mali všetci lepšie a že preto vstúpil do politiky a preto išiel do vlády. Nie, opäť tu išlo len o jednu jedinú vec, respektíve o dve veci, ktoré v slovenskej politike platia. A to, že tu išlo len o moc a o peniaze. A opäť poviem a zopakujem, opakovanie matky múdrosti, matka múdrosti, pokiaľ na Slovensku, a to je len začiatok, ja nehovorím, že to je, toto spravíme a konečná, hej, a už tu bude akože krásne a rúžová obloha a podobne, ale ak týmto nezačneme, že sa v parlamente neschváli zákon o preukazovaní nadobudnutého majetku a o hmotnej zodpovednosti politikov a štátnych úradníkov, tak nemá zmysel hovoriť o nejakej demokracii a o nejakom budovaní krásneho štátu, ako nám prezentuje Robert Fico, ako je nám všetkým dobre, ako sociálny štát šlape, ako sme úspešný príbeh a tieto naučené bla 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 bla. Všimnite si, všetci to preberajú, to dostanú ráno na úrade vlády a štvorečku s týmito frázami, to sa musia povinne naučiť, až potom ich Beatrice Sabová pustí sa vycikať na záchod, až keď to vedia, lebo náhodou po ceste na hajzel by stretli novinára, tak to už musia vedieť. Stále tie isté floskuly a do kolečka podsúvať, aby ste sa vám to dostalo do hlav a potom si spokojne sadli večer pred telku, pred markízu trebárs a usmievali sa, ale veď mne je v podstate dobre, ja som spokojný sám so sebou a s touto vládou, ale to, že mu škrká v bruchu a decka vrešte od hladu, tomu je jedno, hlavne, že sedí pred televízorom a hovorí nám Fico, že nám je dobre, tak keď je nám dobre, tak nám je dobre. A vôbec nad tým takýto človek potom nerozmýšľa. To je na tom najhoršie, že veľa ľudí, ešte veľa ľudí sa nepozerá okolo seba a vlastne odbije takéto nejaké dovrávanie tým. A čo ja, čo zmeníš sám? A čo teraz pôjdeš? Pred parlament alebo čo? Mňa to nezaujíma. Keď to nemôžem zmeniť, tak ma to nezaujíma. Žiaľ, takých je nás ešte stále dosť. Toľko teda k prekrývaniu, ku kauze a tak ďalej. Potom sa môžeme pozrieť aj na to jadro a na reakcie zahraničia. Už aj v Maďarsku zistili, že čo ten Fico vyviedol a už sa ozývajú, veru. Čo to vlastne to jadro je? Mám tam ešte jeden komentár, tak sa na to môžeme pozrieť. Pekné dobré ránko. Predsa len k tej koaličnej kríze, už s ňou dám potom pokoj. Pán Plavčan mi pripadal na tej tlačovke ako pod vplyvom dobrého matrošu. Možno majú spoločného dílera s ďalšími ministrami. Neviem, ale nazvať Andreja Danka toho na správnom mieste, neviem. Mne sa to tak nezdá. No, chcel sa mu asi zavďačiť a povedať, poďakovať, že aspoň rok a pol som bol teda minister. Aspoň to. No ale k tej koaličnej kríze, ako to vidí Edo Chmelár, bol rozhovor vlastne na teraz.sk a z neho vám ponúknem úryvky. Premiér Robert Fico teda zámerne zvolil spôsob výmeny osoby ministra školstva tak, aby z pozície sily ponížil lídra národniarov Andreja Danka. Robert Fico dal Andrejovi Dankovi najavo,
kto je tu pánom a doslova si s ním vytrel podlahu. Premiér totiž vyzval lídra SNS, aby mu predložilo meno nového nominanta na post ministra školstva bez toho, že by zároveň verejnosť informoval o tom, že sa na takomto postupe s Andrejom Dankom vopred dohodol. Šéf Slovenskej národnej strany potom tvrdil, že výmenu v rezorte školstva partnerom prislúbil už deň predtým, než k nej bol verejne vyzvaný Robertom Ficom. A citujem Eda Chmelára. Krok, ktorý urobil Robert Fico, bol urobený na základe interného prieskumu verejnej mienky, akýsi Smer robí pravidelne. Hoci Robert Fico vyhlasuje, že ho prieskumy nezaujímajú, je to čistá lož. Nikoho nezaujímajú preferencie tak ako Roberta Fica. Podľa mňa mu vyšlo, že preferencie Smeru sú stabilné a voliči kroku Andreja Danka nerozumejú, reagoval Chmelár na rozhodnutie lídra SNS jednostranne vypovedať koaličnú zmluvu. Podľa analytika išlo o absurdné rozhodnutie, keďže Danko nemal dosť migašovských žetónov, aby súboj mohol vyhrať. Okrem toho reagoval spontánne a impulzívne. Začal, čo premiér postupoval premyslene a racionálne. Nová parlamentná strana by sa nemala drať do vládnej moci, hovorí Edo Chmelár o SNS. Na politiku potrebujete skúsenosti, zvlášť ak získate 8%, ale SNS nie je nová strana, je prekvapujúce, že sa správa takto amatérsky. Premiérovi sa podľa neho okrem iného podarilo presvedčiť verejnosť, že za kontroverznú eurofondovú výzvu nesie zodpovednosť iba SNS, hoci v nej figurovali aj ľudia blízky Smeru. Uvedomme si, že ešte pred 2 týždňami sa Robert Fico za ministra školstva postavil a odmietal všetky dôkazy, čo boli na stole. V celej kauze majú namočené paprče aj Kmotrovia zo Smeru a Robertovi Ficovi sa ju celé podarilo zhodiť len na stôl Slovenskej národnej strany. Musel prísť až OLAF, aby bolo všetkým jasné, že sa, to nebude dať zamiesť pod koberec. Samotný spor o eurofondy podľa Chmelára nebol malicherný a kľúčovú úlohu v ňom zohrali ľudia z ekonomického pozadia oboch politických subjektov. Boj o moc a vplyv v danej chvíli jednoznačne vyhral Robert Fico, ale do budúcnosti to tak nemusí byť. Andrej Danko má niekoľko možností. Buď bude pôsobiť poslušne, ako predvčerom večer, keď de facto splnil všetko, čo od neho chcel premiér, v takom prípade preferencie a nielen stranické pôjdu prudko dole. A v takom prípade sa jeho pozícia v strane začne kývať ako mliečný zub. Ale ak SNS dokáže inteligentne robiť Robertovi Ficovi zlé svedomie a už nikdy si nebude môcť byť istý, že sa na neho pri akejkoľvek korupčnej kauze nezaútočí priamo a nebude principiálne požadovať vyvodenie dôsledkov, to jediné by mohlo naštartovať akýsi vzostup SNS. Závisí to od toho, čo si vôbec predstavitelia SNS môžu dovoliť. Kríza podľa Chmelára v konečnom dôsledku spochybnila všetky 3 vládne strany. Relatívne najlepšie z nej vyšiel Most Híd, ktorý sa dostal na výhodnú pozíciu tzv. Jazyčka na váhach. Už sa zase bavíme o tom, že sa rozaštelené strany vadia, kto je väčší zlodej a zabúdajú na jeden subjekt, ktorý sedí ticho v kúte, s nikým sa neháda a čaká na svoju príležitosť. A to je ľudová strana naše Slovensko, poznamenal Chmelár. V tejto chvíli je podľa neho možné, že vláda bude pokračovať viac menej v nezmenenej podobe, k výmene dôjde len v prípade ministra školy. Za menej pravdepodobné pokladá predčasné voľby. Ako najmenej reálny vidím reálny redesign vlády. V SNS tejto chvíli SNS-ka v tejto chvíli nemá na to, aby tlačila Smer, aby vymenil nejakých ministrov, ibaže by hlasovala s opozíciou, povedzme za odvolanie ministra Richtera. Čo sa týka nového ministra, tak Edo Chmelár dúfa, že SNS vyberie skutočného odborníka a manažéra. Keď nemáte kádre, vašou komparatívnou výhodou môže byť len to, že siahnete po skutočných odborníkoch. Možno by bolo najlepšie siahnuť po niektorom z rektorov vysokých škôl. Toľko komentár ku koaličnej kríze od Eda Chmelára. A ja stále ma to čím ďalej, tým viacej ma to utvrdzuje v tom, ale sa mi to stále potvrdzuje, že slovenská politika nie je o vás občanoch. Teda je, lebo musíte platiť dane, aby oni mali z čoho si urvať tú svoju libru mesa, že je to len čisto o prachoch a o moci, ale nie o tom, ako Slovensko skutočne zveľadiť. To je len taká okrajová záležitosť, že tak sem tam tým občanom niečo podhodíme, ale medzi tým my si zákony upravíme na náš obraz, aby sme ich my mohli zneužívať, aby sme my v tichosti mohli si robiť svoje biznisy, aby sme uspokojili tých, ktorí nás držia za verca, ich teda tí, ktorí do nás investovali veľké prachy, aby sme uspokojili ten dopyt všetkých tých, ktorých máme na zozname. No a keby náhodou sme sa prejedli, tak sem tam a to občana aj niečo šupneme. Skrátka,
takto funguje slovenská politika. Ak si niekto myslí, že na základe nejakých ideálov, tak musí šlapať na tom istom matroši ako pán Peter Plavčan. Pekné dobré ránko. Pesnička o Gentouru Promilujem celou noc na niektorých koaličných rádach sa podľa mňa spieva. Poďme sa pozrieť, čo sa vo svete deje, aké nové správy z domova i zo sveta sa vykotúľali do agentúrnych správ. Andrej Danko tvrdí, že ešte nevie, kto bude novým ministrom školstva. Naozaj neviem, nikomu som to miesto ešte ani neponúkol, povedal. Je údajne v exotickej krajine, píše Pluska. Tak on je doma. Exot v exotickej krajine. Robert Fico tvrdí, že nie sú absolútne žiadne dôvody na predčasné voľby. Keď si zrátate hlasy Smeru a Mostu Hy, tak je po predčasných voľbách. Bez hlasov týchto dvoch strán predčasné voľby neprichádzajú do úvahy, povedal pre Pravdu pán premiér Robert Fico. Už je si istý svojou pozíciou, ako inak. Samovražedné vesty zastrelaných útočníkov v Cambrils boli falošné, nešlo o výbušniny, cituje katalánskych úradníkov El Pais. Podobné vesty mali však aj útočníci v Londýne, píše Reuters. V katalánskom meste Ripoli zatkli tretiu osobu v súvislosti s útokmi v Barcelone. Dvoch mužov zatkli po útoku dodávkou v Barcelone. Piatich útočníkov policajti zabili pri druhom útoku. Reakcie arabského sveta. Toto som sa rehotal, zabavil normálne. Na útoky v Španielsku. Irak hovorí o zúfalej snahe Daešu potvrdiť svoju existenciu po sérii porážok. Egypt vyjadril solidaritu. Útok odsúdili aj Katar, Bahrajn, Saudská Arábia či Spojené arabské emiráty, píše BBC. Poslali, neviem, kto mi to poslal, ale poslali ste mi screenshoty z tých islamských webov, ktoré mimochodom Facebook vôbec neblokuje, ale aj k tomu príde reč, tie neblokujú, nie, ale tak kresťanské a také, čo sú protestné, tak tie treba blokovať, lebo to je také demokratické a liberálne. Ak nie si liberál, tak si fašista a nacista. Tak tam na tých screenshotoch doslova oslavy islamistov, že jaké je to super, zase sme ich dali dole, jaké je to super, že ich zabíjame. A potom vám povie Smatana, že však ale pri nehodách v Európe je viacej obeti na hlavu postavené. Maďarský Jobbik zbiera podpisy za rovnaké platy v Európskej únii. Vágne formulovanú Európsku občiansku iniciatívu za mzdovú úniu Európska komisia už zaregistrovala. Koordinátora má údajne aj na Slovensku, píše Euroaktiv. No vágne formulovanú. A prečo vágne? A však chceme, tak nech nám dajú teda rovnaké platy, lenže v živote nám také platy nedajú, lebo biznis musí ísť a my sme pre nich len montovne. A o tom tie mokré sny Fica o euro jadre a o tom, ako budeme sociálne sa budeme približovať, no už asi ako v Španielsku. Asi na tom základe. Inak neverím tomu, že by k takému niečomu vôbec prišlo. Ale aj o tom bude reč. No a aké bude dnes pošťastie? Pošťastie jasno až polooblačno, denná teplota 28 až 35 stupňov Celzia. A fúkať bude len taký propagačný južný vietor do 20 km za hodinu. A myslím si, že aj výstraha druhého stupňa pre dnešný deň, áno, pre juhozápad západne, tá Slovenska, prvý stupeň platí pre celé západné Slovensko plus juh stredného Slovenska a kúsok juhu východného Slovenska, takže dnes sa budeme potiť a potiť a potiť. Nuž, určite sa potí aj Robert Fico, po prípade Andrej Danko v tej exotickej krajine a rozmýšľa, premýšľa, koho len na ten post ministra školstva posadí. V podstate ho odsudzuje na smrť, pretože to kreslo je momentálne elektrické kreslo. A určite sa budeme venovať aj vašim mailom, budem sa venovať určite aj vašim mailom, ktoré prichádzali aj včera, aj dnes. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Dobré ráno. Dobré ráno pre všetkých, ktorí vlastne ešte stále ste nepochopili, o čom je slovenská politika a kam nás Fico s jeho kuratelou ťahajú. Áno, do jadra nás ťahajú. Do jadra. Tá tlačovka, ktorú mal spoločne s Lajčiakom, stále nenašla ako si odozvu u mainstreamových médií. Je ticho po piešine, ako hovoria bratia za riekou Moravou. Priamo na tej tlačovke vám rovno povedal Lajčiak aj s Ficom do očí, že sa podpísali v Nemecku zmluvy, že sa tie zmluvy dohodli, že naše ministerstva nebudú môcť konať, ako by si zmysleli, hoc po stranickej alebo po národnej linke, ale budú musieť plniť to, čo príde ako Befel z Berlína alebo z Bruselu.
Nikto sa toho nechytá. To je vlastne odozdanie suverenity cudziemu štátu. Taký malý 38. Vtedy to bolo inak, dnes sa tam hrabeme dobrovoľne, teda my nie občania Slovenskej republiky, ale hrabe sa tam dobrovoľne Robert Fico a pán Lajčák. Za čo? Lebo mu nevyšlo to, že neušiel do prezidentského kresla, tak chce ujsť do Bruselu. Len kvôli tomu zapredá komplet celú Slovenskú republiku a budeme spolkovou krajinou, ďalšou, a vazalskou, alebo nejakým protektorátom. Niečo, kam sa budú odkladať nechcení migranti, nechcený odpad, nechcené potraviny, nechcené a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, akési smetisko Európy. Nikdy tieto krajiny s nami nebudú jednať, nikdy s nami nebudú jednať ako s rovnocenným. O tom len Fico sníva, má mokro v trenkách z toho. Že my budeme sedieť za stolom spolu s Francúzskom a Nemeckom a budeme spolu rozhodovať. Že pripomeniem si, 38. si pripomeniem, že Mníchovská zrada, či dohoda, pardon, pripomenieme si, ako nás ani k tomu stolu nepustili, jednoducho rozhodli o nás bez nás. A vy si naivne myslíte, pán premiér, že to tak nebude aj teraz? Čo je pre nich Slovensko? To je nič. To je len tak poslušní otroci, ktorí poklonkujú, prídu do Bruselu a potom vo francúzskych médiách sa máme možnosť dočítať, ako Ficov nasľuboval hory doly. Z českých médií sa dozvieme, že prikývol na prvých 100 migrantov. Koľko ich bude budúci rok, alebo na budúci mesiac, keď sa už bude konať, budú sa konať rokovania presné o tom jadre. Tam koľko slúbi? 1500, 20 tisíc, 30 tisíc? To, čo Fico slúbi, to vám nikto nedá. Čo vám sľuboval pred voľbami? Čo? Že žiaden migrant sem nepríde. A teraz? Lebo jadro? Lebo Slovensko patrí do Únie? Do priestoru, že V4, fajn, ale Slovensko patrí do Európy, naša, kde sme, v Ázii. Ako toto už je fakt na hlavu postavené. My podľa neho máme robiť most akýsi medzi V4, respektíve medzi Maďarskom, Polskom a Francúzskom a Nemeckom. My budeme tí, ktorí budeme akýsi mediátori. Miesto toho, aby chránili národné záujmy, nás len takto podhodili Nemecku a Francúzsku, za čo oni dostanú odmenu tým, že budú mať teplé fleky a nejakú ochranu. A my ostatní, nám ostanú len oči preplač. Je vôbec toto legálne? Nemalo by sa v parlamente o tom rokovať? Celospoločenská diskusia? Ratifikácia takejto zmluvy? Neviem. Skúste mi to vysvetliť. Včera Evka posielala reakciu vlastne tiež k jadru a hodila link na článok v Reuters. Sme to dali preložiť, ale len v krátkosti to dám, nebudem to čítať celé. Celé je to o tom, že 27. júla sa vyjadril Fico záujem a snahu byť súčasťou nového tvrdého jadra Európskej únie, o tom, ako Polsko a Maďarsko neposlúchajú a vyskakujú a musia napravať aktuálny stav. V Čechách sa uvidí po voľbách v októbri. Slovensko chce rozvíjať aj vojenskú ochranu stránku v rámci kooperácie Európskej únie, preto prezbrojuje staré MIGI a teda sa budú nakupovať nové zbrane, aj preto tá tlačovka s Gajdošom. Zjavne môžeme očakávať nejakú výzvu ušitú na armádu. Fico urobil kompromisný krok v rámci prerozdeľovania imigrantov, príjme 100 kusov prerozdelených z Grécka a Talianska a toho vie, koľko ich bude ďalej. Čiže už tu máme tú prvú vlastovičku spolupráce, kedy budeme musieť kupovať zbrane, aby sme sa ukázali ako poslušní mopslíci, poslušní haukovia, že áno, pozrite sa, ideme kupovať, ale koho zbrane budeme kupovať? Zás len od Francúzska a od Nemecka, hej? Kto má z toho profit? Zás len Francúzsko a Nemecko. A niektorí ľudia to ešte stále žerú Ficovi a vôbec Európskej únii, aká je ona fajn. Stále a furt to bude o biznise. Miesto toho, aby sme spolupracovali so všetkými krajinami, s Maďarskom, s Polskom, s Rakúskom, nie, my sa pcháme niekam do zadku nemeckého. Žiaľ, tak toto je. Ale vôbec má to zmysel? Poslali ste mi komentár Romana Michelka z DAV 2, kde bol zverejnený, že dvojrýchlostná Európa alebo jej koniec. Ak by sme mali pomenovať hlavných vinníkov Brexitu, tak jednoznačne trio
Juncker, Tusk a Schulz. Kým prví dvaja stále tvrdia úniovú politiku, tretí spomenutý sa vrátil na národnú úroveň, aby aj tam ukázal, čo dokáže. Faktom ostáva, že vstup Martina Schulza do nemeckej politiky zapôsobil na dýchavičných sociálnych demokratov ako vítaná transfúzia novej krvi. Merkelovej CDU sa potýkalo s množstvom problémov, jej vítacia politika sa ocitla v kríze, pričom najviac to postihlo práve Bavorsko, kde rozladenie z takéto politiky dosiahlo také medze, že Merkelovú preventívne upozornili, aby radšej na snem CSU ani nešla. Preferencie vládnej strany alebo vládnej koalície CDU-CSU začali povážlivo klesať a naopak začal pôsobiť efekt Schulz. Vstup ex-šéfa Európskeho parlamentu na čelo sociálnych demokratov znamenal skokové navýšenie preferencií sociálnej demokracie, dokonca až také, že sa preferencie dvoch hlavných nemeckých strán vyrovnali a sociálni demokrati začali hovoriť o kancelárskych ambíciách. To však len do času. Ukázalo sa, že politicky korektný Martin Schulz predstavuje klasický model instantného politika bez chuťa zápachu, ktorý zaujal akurát tak svojou novotou, ale nič nové a zaujímavé do nemeckej politiky nepriniesol. Séria krajinských volieb po istom zaváhaní jasne ukázala nespochybniteľnú dominanciu Merkelovej. Predovšetkým posledné tri krajinské voľby, hlavne tie v Sársku, ukázali, že Schulzov efekt vyprchal. Naopak, jednoznačne sa potvrdil silný nástup Aliance pre Nemecko, teda ADF, ktorá vo všetkých spolkových republikách bodovala a je v podstate vo všetkých krajinských parlamentoch, v ktorých sa konali voľby po roku 2015. Táto nová strana na nemeckej politickej scéne celkom jasne sprava eroduje elektorát CDU-CSU, čo v zásade rezultuje do nutnosti pokračovania Veľkej koalície a sociálno-demokratickej strany Nemecka. A práve preto je veľmi dôležité sledovať vývoj názorov vnútri SPD, keďže je veľmi pravdepodobné, že ich vplyv po voľbách bude ešte určujúcejší, než je tomu dnes. Jedným zo scenárov bol aj vznik ľavej koalície tvorenej SPD s volenými zelenými a radikálne ľavicové Die Linke. A dnes sa však v súvislosti s vývojom preferencií SPD zdá, že táto kombinácia nebude reálna. Skúsme teda zasadiť nemecké voľby do širšieho európskeho či svetového kontextu. Západný svet v uplynulých dvoch rokoch zažil viacero šokov, ktoré jasne naznačujú, že éra štandardných strán, ako sme na ne boli zvyknutí v minulosti, pomaly ale iste končí. Zvolenie Trumpa a Brexit znamenali na jednej strane symptom novej doby, na strane druhej však vyvolali silnú protireakciu. Prvým symptomom protiofenzívy štandardných politických síl boli prezidentské voľby v Rakúsku. Do druhého kola sa nedostal ani jeden predstaviteľ štandardných politických strán. Sociálno-demokratickej strany Rakúska alebo Rakúskej ľudovej strany. To bol však silný impuls, aby sa médiá štandardnej strany maximálne zmobilizovali s cieľom zabrániť kandidátovi Slobodných Norbertovi Hoferovi stať sa prezidentom. Ako vieme, voľby vyhral Alexander Van der Bellen zo Zelenej alternatívy, ktorý priam esenciálne predstavuje politiku štandardných strán. Niečo podobné sa udialo nedávno aj vo francúzskych prezidentských voľbách. Aj tam z druhého kola prezidentských volieb vypadli predstavitelia socialistov a gaullistických republikánov, ale voľby s prehľadom vyhral stredový Emmanuel Macron, ktorý je priam dokonalým produktom štandardnej európskej politiky. Vráťme sa však Schulzovi. Nedávno mala jeho strana SPD programový snem, na ktorom predstavila svoj program. Práve tam sa však naplno prejavila absolútna ignorancia reality, krčovité trvanie na dávno prekonaných a v podstate zlyhaných riešeniach, ako aj na odmietaní reality a povyšovanie ideológie nad vecné riešenia. Martin Schulz do programu SPD totiž presadil bonifikáciu a na druhej strane sankcie pre krajiny, ktoré odmietnú utečenecké kvóty. Urobil to v čase, keď je každému súdnemu človeku jasné, že tento koncept fatálne zlyhal. Zároveň však v súvislosti s dvojrýchlostnou Európou a odchodom Británie z Európskej únie sa ukazuje, že keď chýba korektív silného eurorealistického štátu ako Británia, ktorý eliminuje niektoré politické excesy, tak európska politika môže sklznúť do ťažko predstaviteľných absurdít. Je to o to nebezpečnejšie, že nemecko-francúzsky tandem Merkelova-Macron nanovo získal legitimitu a nový mandát po jesenných voľbách v Nemecku, čo však v konečnom dôsledku môže pre funkčnosť európskeho projektu znamenať veľký problém. Ak sa totiž dvojrýchlostná Európa stane skutočnosťou, môže to viesť k sérii európskych exitov a Európska únia, tak ako ju dnes poznáme, môže byť len dávno prekonanou minulosťou. Tak sa pýtam, kam sa tlačí ten Fico? Keď ešte stále nie je isté, ako to celé dopadne, ale v silou mocou tam chce byť. A preto sa aj bojí predčasných volieb na Slovensku. Lebo tento vlak by mu odišiel a tie fleky, o ktorých sníva, by mu jednoducho ušli. A jedná sa tu aj o dosť veľký balík peňazí. K
ktorý by si samozrejme zase delili oni. Pýtam sa, prečo sa opäť musíme pchať západnej Európe do zadku. Pamätáme si z histórie, že vždy, keď bolo treba, vždy, keď sme potrebovali pomoc, tak za každým nás hodili cez palubu. Nepamätáme si tieto veci? Nepamätáme. Namiesto toho tu ideme školiť ľudí, ktorí budú odhaľovať fašistov a extrémistov, miesto toho, aby sme začali reálne rozmýšľať nad tým, čo sa vlastne v Európe deje a čo všetko nám hrozí a aké protiopatrenia by sme mali spraviť. Nie, my sa pcháme do jadra. Nože o tom, že cenzúra a nálepkovanie naberá na sile, o tom by sme si mohli povedať v tých nasledujúcich minútach. Poslali ste mi niekoľko zaujímavých tipov k tomu, ako sa blokujú stránky, ako sa ľudia ostrakizujú. A dokonca sa budú vyberať ľudia, to ste ešte nepočuli, toto je akože iný rock'n'roll. Ministerstvo vnútra výzva na výber zástupcov z mimovládnych neziskových organizácií do výboru pre predchádzanie a elimináciu rasizmu, xenofóbie, antisemitizmu a ostatných foriem intolerancie. Však aj my sme mimovládka, neziskovka. Nás prečo neoslovia? Aj k tomuto sa dostaneme. Dostaneme sa aj k tomu Prideu v dnešnom piatkovom vysielaní do poludnia na Infovojne a samozrejme aj k vašim mailom. Dostávame sa do štádia v našej spoločnosti, kedy keď sa snažíte prejaviť svoj vlastný názor, ktorý je iný, ako je momentálne presadzovaný aj mimovládnymi organizáciami, platenými zo zahraničia, a to nie je konšpirácia. Slniečkari môžete hádzať rukou, je to jednoducho tak, pretože práve cez vás sa tu implementujú choré názory, choré prúdy a choré myšlienky. A ako náhle s nimi nesúhlasíte, tak ste všetci fašisti, nacisti a čo ja viem, čo ešte. A dostávame sa pomaly do štádia, kedy, ja si pamätám za Komanča, keď sme si rozprávali vtipy, a to som bol pubertiak, hej, tak my sme už boli tak vycvičení, že sme sa otáčali, či nás niekto náhodou nepočúva, a šepkali sme si ten vtip a potom sme len tam natriasali plecami a rehnili sme sa teda, že ajku, ten bol dobrý, ten bol, poznáte tie vtipy o zlatú mrežu. Teraz však stačí, že vyjadríte nejak svoj názor, že sa prihlásite k nejakému názorovému prúdu, niečo, nedaj Boh, lajknete na Facebooku a už idú po vás. Už vás ostrakizujú, už vám robia zle, tí fašista jeden, a už vás dávajú na nejaké zoznamy a jednoducho sa vás snažia vytlačiť na okraj spoločnosti, lebo mať svoj vlastný názor, to je dnes už veľmi, ale veľmi nebezpečné. Ak nesúhlasíte s výtačskou politikou, s tými pošahanými ich hodnotami, včera som o tom hovoril, ohľadne toho malého Peťka, pre ktorého rodičia zbierajú vrchnáky, hej? Včera som o tom hovoril, že je to úplne postavené na hlavu, že ideme pomáhať niekam, niekomu, niekoho si sem sťahujeme a vlastným ľuďom nevieme pomôcť. Na tých sa chašle, o tých sa nehovorí. Prečo? Lebo sú bieli? Nie je toto rasizmus? Náhodou! Náhodou sa opýtam. Nie je toto rasizmus? Prečo nepomáhame svojim vlastným ľuďom, mimovládkari? Jaj, vy pomáhate Rómom. Aha, som zabudol. 345 miliónov. Efekt aký? Nula. Zase ide len o prachy. O nič iné. Takže ak máte iný názor, tak dostanete na čelo takú nálepku, že až plesne. A aby to bolo úplne, že všetkých aby pochytali, tak ministerstvo vnútra vydalo výzvu na výber zástupcov mimovládnych neziskových organizácií do výboru pre predchádzanie a elimináciu rasizmu, xenofóbie, antisemitizmu a ostatných foriem intolerancie. Takže keď vám niekto bude s prepáčením srať na hlavu, tak vy sa máte usmievať a utierať si dole, lebo inak, keby ste mu dali popapuli, tak to je intolerancia. Takto som to pochopil, asi zrejme, hej. Čiže tu bude banda debilov na celom Slovensku, ktorí sa budú tížko usmievať a tváriť sa, že je všetko v poriadku, aj keď budú na nich drevo rúbať. Odbor prevencie, tento článok ste mi poslali, to je parlamentné listy. Odbor prevencie kriminality kancelárie ministra vnútra Slovenskej republiky vyhlásil výzvu na výber zástupcov z mimovládnych neziskových organizácií do výboru pre predchádzanie a elimináciu rasizmu. Výzva je určená aj pre zástupcov akademickej obce a nezávislých odborných inštitúcií, ktoré sa zaoberajú problematikou rasizmu a extrémizmu. Bližšie informácie o vyhlásenej výzve, ako aj dokumenty na prihlásenie sa do výberu, nájdete v PDF forme na tomto mieste. Dám link, chcete sa prihlásiť? Termín na prihlásenie a doručenie prihlášok je do 31. augusta. V prípade akýchkoľvek otázok sa môžete obrátiť na výbor pre predchádzanie a elimináciu rasizmu, xenofóbie, antisemitizmu a
ostatných foriem intolerancie a bla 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 bla. Strašne dlhý názov. O čo ide? Nič o nové ministerstvo pravdy. Mimovládne organizácie majú recept na pravdu? Ja tomu už fakt prestávam rozumieť. Je toto normálne? Mne sa zdá, že nie. Ale ďalší článok. Ja som aj zdieľal na Facebooku. Denník Trend, teda respektíve mediálne.etrend, táto sekcia teda z Trendu, píše o bratislavskom rádiu City. Asi poznáte. Vo vysielaní Rádia City bolo vo štvrtok počuť čítaný príspevok plný xenofóbie a predsudkov, v ktorom autor tvrdil, že ľudské práva pozná iba západná civilizácia a že západná kultúra nie je rovná iným kultúram. Odvolával sa na text košpiračného webu nadlani.org, kde sa však nedá nájsť, za to rovnaké myšlienky obsahuje rozhovor na českom webe parlamentní listy.cz. Úderom 10. hodiny do poludnia sa z Rádia City, ktoré hrá tanečnú hudbu a vysiela v Bratislave okolí, ozval mužský hlas, ktorý prečítal zhruba dvojminútový príspevok. Vsúka nebola zaradená v žiadnej rubrike, sucho otvorila hodinu a po nej nasledovalo počasie. Na začiatku poslucháčov autor upozornil, že moslimovia sú tí, či sa nám to páči alebo nie, a majú svoj názor. Pokračovala v xenofóbnom duchu a útočil nepriamo na príslušníkov iného ako kresťanského náboženstva. Hlas v rádiu okrem iného povedal, že demokracia, sloboda myslenia a ľudské práva sú exkluzívne len západnými hodnotami a iné civilizácie ich nemajú, že kresťanstvo ukončilo ľudské obete, otroctvo, zabíjanie novorodencov a poligamiu, alebo že západná kultúra nie je rovná ostatným kultúram. V závere čítaného príspevku hlas dodal, že celý článok poslucháči nájdu na webe nadlani.org s titulkom Na čo sme zabudli. Články sú z väčšej časti prebrané z iných konšpiračných či dezinformačných webov, prípadne prokremelských ruských zdrojov. Hodnotia web konšpirátori.sk. Nož, aj keď City odkazovalo na zdroj nadlani.org, v skutočnosti sa myšlienky z rádia dajú dohľadať v inom texte na webe na portáli parlamentné listy.cz. A tento článok v tomto duchu, že pozrite, pozor, bu, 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 fašisti, tak pokračuje ďalej. Miesto toho, aby sme sa zamysleli, že každý má právo na svoj názor. Máme tu slobodu slova. Ak niekto má názor na to takýto, tak je to jeho osobná vec. A ty to rádio, ktorý počúvaš, ty, čo si z Trendu alebo odkiaľ si, tak keď sa ti to nepáči, tak prelaď. To taký gombík existuje, vieš? Sa ti to nepáči, tak preladíš. Si nalaď niečo také, čo aj fanko si nalaď. Rehni sa celý deň od ucha k uchu a kašli na to, čo sa okolo teba deje. Keď vám takéto veci vadia, tak si nalaď iné rádio. Keď mám v hlave niečo, tak si vypočujem, buď súhlasím, nesúhlasím, urobím si obraz, idem ďalej. Ale zakazovať a trestať niekoho, to je už na hlavu postavené. Nezdá sa vám, vážení inkvizítori? Ako náhle nemajú ľudia názor taký, aký máte vy, tá bezbrehá tolerancia, tak ich treba označiť za fašistov, pozatvárať, dať im pokuty. Kam to bude až sledovať? Budú pracovné prevýchovné tábory? Vrátime sa do 50. rokov? Monster procesy budú? Toto naozaj chcete? Hej? Hlavne, že ste bojovníci za slobodu a toleranciu. Fakt. Toto mi už rozum ostáva stáť. No a samozrejme, máme tu aj mnohých ďalších prísluhačov tohto režimu, ktorí ochotne bonzujú, ale to sme tu mali aj v predchádzajúcom režime. Ono sa to postupne vracia v týchto veciach do rokov pred 89. Nielen, že sa tu robí nábor akýchsi bonzákov, ktorí budú šmírovať po weboch, ktorí budú striehnuť, kde čo povedal, a budú hlásiť, no, že žalovať sa nemá, ale hlásiť sa to musí. Už tu máme aj takých dobrovoľníkov, hej? Nechcel som povedať, že dobrovoľných čo? Áno. V roli kecela z Prodanej nevesty exceluje Uber občan Benčík.
text na DAO2 z kultúrno-politického magazínu a vlastne opisuje autor Juraj Janošovský blog, ktorý opäť vydal pán Benčík. Samozvaný lovec extrémistov a konšpirátorov 17. augusta zverejnil na stránkach nemenovaného propagandistického denníku jeden z ďalších svojich zvrátených inkvizičných blogov, v ktorých manipulatívne a s neoverenými faktami spája ľudovú stranu Naše Slovensko, Vzdor, komunistickú stranu a DAO2. Komentátor DAO2 Juraj Janošovský reaguje trefným komentárom. A citujem. V modernej dobe, keď sa grafomani nazývajú blogermi, sa možno vo verejnom priestore stretnúť s exotickými postavičkami. Jedna z nich, frustrovaný vidiecky dôchodca, si dokonca získal európsku reputáciu. Eurorenegáti mu udelili titul Uber občana. Slovenský bloger s narušeným hodnotovým systémom, netají sa sympatiami k patologicky morbidnej stránke Zomri, si užíva slávu mainstreamových médií a amerických štipendií. Nad občanovi teda pasuje aj marketingové označenie Uber občan podľa známeho subjektu zdieľanej ekonomiky, naozaj sa chová ako občan na prenájom. V nemenovanom denníku, nezávislom od všetkého okrem peňazí a kapitálu, si 17. augusta zablogoval na tému ľavicový a pravicový extrémizmus na sociálnych sieťach. Neviem, či onen veľduch považia, niekedy čítal libreto Prodanej nevesty, ale pokúša sa, ako kecal v librete, nahovoriť verejnosti i protagonistom príbehu, že má univerzálnu licenciu na organizovanie sobáša ľavice a pravice. Ak by sa aj chceli sobášik, ťažko uveriť, že by si napýtačky objednali aktivistu americkej ambasády. Babrak kecal sa aj tak o dušu snaží vyhovieť objednávke, diskreditovať systémovú opozíciu, vnútiť jej ideologické problémy a popliesť jej sympatizantov. Kecal Benčík, sobáši Rostasa a mladých aktivistov z komunistickej strany Slovenska, teda Artura Bergmatova a DAO2 Lukáša Perného s Kotlebovými spolupracovníkmi. Pracne vyhľadával fotodokumentáciu alebo si na čiernu prácu zaplatil brigádnikov, na ktorej bubnuje Lukáš pod konfederačnou zástavou a Artur sa rozpráva so Švecom na anti-NATO proteste. Rozsiahlý blog je zaujímavý tým, že druhá časť je už len o diskreditácii Kotlebových aktivistov. Zámer trčí ako slama z blogerových čižiem. Odradiť ľavicu od protestov proti režimu, lebo sa tak stáva partnerom radikálnej pravice. Uber občanovi zabudli vysvetliť, že oba prúdy nespájajú sympatie k retrofašizmu, veď po toľkých obetiach komunistov je to vylúčené. Oba prúdy, ako rozumná verejnosť všeobecne, sa zhodujú v tom, že kolaborujúce elity zdevastovali Slovensko v zahraničnom neokoloniálnom záujme. A verejný, vulgárny, faktami nepodložený antikomunizmus nešíria mainstreamové médiá rovnakým spôsobom ako NSDAP. Rovnako aj v súčasnosti miestni kolaboranti nahradili právny policajným štátom, s odpočúvaním, donášaním a politickou korupciou. Média odstreľujú neposlušných funkcionárov začiaľ iba na TV obrazovkách. No a agresívni aktivisti, viď spomínanú stránku Zomri, sa prezentujú pripravenosťou riešiť problémy súčasného protektorátu aj ostrými. Pán Benčík, tak velebený, tak dobre platený aparátom Európskej komisie, sa vraj stretáva s vyhrážkami. Viem, ako hrôzu môže spôsobiť predstava, že by mal svoje názory na výhody súčasného režimu predniesť niekde na zhromaždení v Slovenskej hladovej doline, alebo že by sa ositol sám medzi otrokmi agentúrnej práce po sneme na korejskej, nemeckej alebo francúzskej montážnej linke. Toľko komentár k ďalšiemu blogu, k ďalšiemu donášaniu a spájaniu nespojiteľného tohto dôchodcu, ktorý si myslí, žiaľ chudiatko, on si to aj myslí, že je dôležitý. Otázne je, kedy konečne obráti pohľad aj na druhú stranu. Fotiť sa s lajkami Antify, to tiež mi nepripadá príliš také demokratické. Tak na jednu stranu sa kidá, ale z druhou sa fotí. To už nie je extrémizmus. Aha, počkať, je, ale to sú to bastardi, ale sú to naši bastardi. Čiže tá opačná strana extrémistov, ktorí rozbijajú, zapalujú auta, ako sme boli svedkami prednedávnom, tak tí sú tí dobrí, tí sú tí naši, tak na tých poukazovať netreba. Zas len selektívne videnie sveta. A potom ste mi poslali ešte jeden link. Kandidát na župana BBSK Martin Klus píše sa na hlavných správach
vo videu, kde odpovedal na otázky ľudí, sa poriadne rozohnil. Aj to si aj vypočujeme. Poslanec Národnej rady za Slovenskú arabskú stranu a tiež kandidát na župana Banskobystrického samosprávneho kraja Martin Klus sa vo svojich pravidelných videách, kde odpovedá na otázky svojich voličov, ale aj odporcov, venuje hlavne súčasnému županovi Marianovi Kotlebovi. V najnovšom videu sa Sulíkov poslanec poriadne rozohnil, iritovali ho totiž reakcie sympatizantov Mariana Kotlebu. Klusové odpovede boli zväčša arogantné a útočné. Dúfam, že sa raz budete za svoju voľbu hanbiť, tak ako sa dnes hanbia napríklad tí, ktorí v minulosti volili HZDS alebo niektoré iné pofiderné strany, ktoré dostali našu krajinu tam, kde ju dostali, odpovedal Sulíkovec Klus na reakciu voliča Kotlebu. Ako toto je na hlavu postavené. Tieto strany, ktoré tu sú, hej, ktoré nás dovedli tam, kde sme, tak tie ešte budú skákať. To snáď nemyslíte vážne, pán Klus, ale čítajme ďalej. Následne dokonca spochybnil, že by mali všetci ľudia právo voliť. Bohužiaľ, v demokracii platí, že aj ľudia ako vy majú volebné právo, hoci ja som si nie celkom istý, že či práve ľudia ako vy by takéto volebné právo mali mať. A to hovorím s plným presvedčením politológa, pretože je hanbou, že ľudia ako vy môžu ďalej šíriť všetku tú nenávisť, na ktorej je postavená strana Kotleba, ľudová strana Naše Slovensko, tvrdí liberál. Je naozaj pozoruhodné, že politik zo strany, ktorá sa tvári ako liberálna, dokáže vôbec polemizovať nad tým, že ľuďom s odlišnými názormi by mohlo byť odobraté volebné právo. Akurát povedal jeden klasik, fašisti budúcnosti si budú hovoriť antifašisti. Len si pripomeňme, že Slovenská pospolitosť bola práve preto to zrušená. Práve preto to teda pre to, že vlastne chceli volebné právo dať len vzdelanejším, teda kastovaná spoločnosť, hej? Myslím si, že jedného času to dokonca hlásal aj Oliver Andráš. A potom príde takýto liberál, to sa zakáže táto strana, hej? A potom príde takýto šašo počmáraný, tvrdí to isté, keby toto isté povedal teraz Marian Kotleba. Generálna prokuratúra by komplet celá tá budova vzlietla a letela do Banskej Bystrice. Ale keď to povie takýto šašo, tak sa nič nedieje, lebo ten je na tej správnej strane. Ale koniec koncov však si to vypočujeme sami. A s pánom Kotlebom, pretože jediné, čo viete, je populizmus a klamstvo. Ale s týmto si nevystačíme, bohužiaľ. Áno, volím LSNS, tak vám gratulujem, pán Vido. A dúfam, že sa raz budete za svoju voľbu hanbiť, tak ako sa dnes hanbia napríklad tí, ktorí v minulosti volili HZDS alebo niektoré iné pofiderné strany, ktoré dostali našu krajinu tam, kam ju dostali. Ale vaša voľba, bohužiaľ, v demokracii platí, že aj ľudia ako vy majú volebné právo. Hoci ja som si nie celkom istý, že či práve ľudia ako vy by takéto volebné právo mať mali. A to hovorím s plným presvedčením politológa, pretože je hanbou, že ľudia ako vy môžu ďalej šíriť všetku tú nenávisť, na ktorej je postavená strana, ako je KLSNS. Ale nechcem sa tomuto venovať, idem radšej do pozitívnych. Do pozitívnych vecí. Nuž, ak toto ako má byť slovo nejakého politika, tak potom klobúk dole. Slovenská arabská strana na čele s Richardom Sulíkom týmto padá úplne na dno. A vôbec vítači a podporovači prajdov na jednej strane, na druhej strane Sulík. Celé zle. A to si hovoria liberálna strana. Odňať volebné právo občanom Slovenskej republiky. To si hovoria demokrati. Klobúk dole. To sme to dospeli. Myslím si, že veľa ľudí, ktorí volilo práve Slovensku, teda Slobodu a Solidaritu, sa teraz hanbí ako psi, že vás vôbec volili a že vám vôbec verili. Asi o tom to je. Toľko teda k tej nenávisti, ktorá sa tu šíri, a keď nemáte s tým hlavným prúdom jednoducho rovnaké názory, tak ste tí zlí, tí fašisti, nacisti. Tu už bude hádam vadiť, že aj holá hlava je. No ja mám holú hlavu, ale nie pre názor, ale pre genetiku, hej? Lebo mi tie vlasy chuďatka vypadali. Takže keď ma niekto zbadá, aha, on má holú hlavu, on je fašista. Už na takýchto malých veciach vás budú odsudzovať a zaraďovať vás do nejakého košiara. Lebo oni sú tí jediní správni. Najhoršie je, že sú stále v menšine. No už, takto to na Slovensku chodí. Čo si budeme hrať? Kto mi to posielal? To sa pozrieme. Momentíčok. Janko mi posielal, že zahraj prosím ťa takúto pesničku, aj dôvod. Písal: Dobré ráno, Adrián, to čo sa stalo v Barcelone, to zrejme podporuje aj naša vláda, ktorá k nám ťahá takýchto ľudí a tlačí sa do jadra
násilnosti a nepokojov. Preto Brusel tlačí kvóty migrantov, aby takéto nepokoje boli v celej Európe. Už nevedia, ako majú vyvolať vojnu, tak vzniká nenávisť bielej rasy voči moslimom. Takto vznikne vojna v Európe, čo je ich plán, a sloboda môže prísť a príde jedine z východu. Poprosím túto pesničku, ja už zahrám, len poviem k tomu niečo. Ja necítim nenávisť voči moslimom. Absolútne necítim voči nim nenávisť. Alebo že by som, alebo odpor, alebo čo. Sú to ľudia ako my, len sú iného vierovýznania, ktoré jednoducho s tým našim nepasuje. Som za to, aby sme im pomohli v ich krajinách. Tak ako sa to robilo voľakedy, keď naši občania odchádzali, či už do Sýrie, Líbie, pamätáme si to. Chodili pracovať, chodili stavať cesty, chodili stavať nemocnice, chodili stavať školy. Keď sa pomáhalo tam, u nich doma. Lebo jednoducho, islám a to, čo máme v Európe, dokopy nejde. A multikulty už vaša mama Merkel vyhlásila, že to nefunguje. Tak si to zopakujte. Vaša mama, veľká Merkel, ktorej vyslniečkári vzývate pri pití kávičky, keď si močíte brady do latte. Počúvate rádio Infovojna. Pavko teraz pred chvíľou zazdieľal na Facebooku Adrian Infovojna slova Karla Kryla, ktoré boli zverejnené 23. oktobra 1993 a sú trefné. Najmä keď si predstavíme, kto všetko sedí teraz momentálne v parlamente. Komunista je stranická príslušnosť, bolševik je charakterová vada. Bolševik zmení výložky pre čokoľvek iného a nie každý bolševik je komunista. Pre Boha, uvedomte si to. Tragédia je v tom, že nie je možné zmeniť dušu. Ekonomický systém sa zmeniť dá, ale ako sa ukazuje, nedá sa odstrániť 50 rokov morálnej devastácie národa. To je moje veľké sklamanie. Vždycky som dúfal, že je to mnoho odhodlaných ľudí, ktorí do toho pôjdu, ale zatiaľ je tu ešte stále veľa strachu, poslušnosti a občianskej neodvahy. A tieto slová Karla Kryla z 23. oktobra 1993 platia aj dnes. Žiaľ, je to tak. Pavko, ďakujem veľmi pekne. Áno, mnoho z nás sa bojí povedať svoj názor, bojí sa a vlastne sme otroci existencie, ako náhle prídeme o prácu, môžeme prísť o domovy a tak ďalej, pretože kto bude platiť hypotéku, bojíme sa, samozrejme, je to pochopiteľné, rodina je na prvom mieste, ale ak to takto ďalej pôjde, tak to bude ešte horšie a tá slučka sa bude len uťahovať, uťahovať a uťahovať. Žiaľ Bohu. Spoločnosť naša je taká, aká je, smerujeme do pekných, ako to slušne nazvať. Radšej to ani nebudem nazývať. Jednoducho snažia sa nám podsúvať, že sme netolerantní ako Slováci, že sme xenofóbni, fašistickí a dennodenne nás zhadzujú tých, ktorí sa hlásime k tomu, že sme Slováci. Potom taký hríb povie, že keď počujem niekoho povedať, že je hrdý Slovák, tak mám zimomierovky na chrbte. Hanobí sa tu slovenský znak, hanobia sa národní dejatelia. Čo bude, toto je teraz, hej, a čo bude o rok, čo bude o dva? Zakážeme aj slovenčinu, budeme mať len nemčinu, podľa toho, čo podpísali teda v Bruseli. Ja neviem. A podsúvajú sa nám prúdy rôzne cez mimovládky, nejaké choré myšlienky sa tu aplikujú. Fakt choré myšlienky. A teraz k tomu prajdu. Ja zopakujem, ja proti homosexuálom absolútne nič nemám. Mnoho homosexuálov poznám, gejov, lesbičky. Normálne, úplne komunikujeme, úplne v pohode, neriešime to, že kto má akú orientáciu. Sme normálni kamaráti. Veľa som ich stretol aj v profesnej oblasti. A delil som ich na dobrých a zlých, ale nie preto, že sú gejové, ale preto, že aj povahovo môže byť gej tiež niekedy hajzlík, ale zväčša to boli chalani a baby, ktoré nemali v hlave, ako sa hovorí, nasrané, ale fakt to boli inteligentní ľudia. A s nimi som sa mnohokrát bavil aj na tému Pride a vôbec to, čo sa deje v bratislavských uliciach rok čo rok. Jeden z nich mi hovorí, že preboha, že nikdy by som sa tam neukázal. To, čo tam je, to sú len herečky. Možno ľudia, ktorí ani nevedia, čo chcú, a byť teplým je, zdá sa, moderné, tak sú tam. Ale v živote by ma nenapadlo, a citujem toho kamaráta, v živote by ma nenapadlo, aby som tam išiel. Pripadá mi to chore.
Nepodporujem to a nikdy, nikdy tam nepôjdem. A tí politici, ktorí sa tam premávajú, tí len vytlkajú nejaké politické, pofiderné politické body. Ja chcem žiť ako normálny človek so svojím partnerom. Rodina moja ma rešpektuje, moji známi takisto vedia o tom, fandia nám, podporujú nás. Tak kde sa berie v týchto aktivistoch to, že je tu akási xenofobia, že, nám všetci ubližujú? Nie, neubližujú. Ľudia na Slovensku sú tolerantní. A toto je len niečo platené americkou ambasádou, niečo zvrhlé. A ja teraz hovorím za seba, že ak chcú festival, nech sa páči. Môžu si tak urobiť na nejakej zelenej lúke, spraviť, stretnúť sa, rozprávať sa, nech sa páči. Ale prečo by mali pochodovať rovno po námestiach, nerozumiem. Predvádzať sa v kostýmoch, ktoré nepatria na ulicu, ale patria kdesi do salónu a nie na videnie okolo idúcich detí. To si myslím ja. Žiaľ, ale médiá slovenské, tie ako to vo veľkom obhajú, však Markíza, veď CME, americká firma, tak prečo nie? Majú to, zdá sa, predpísané. Dúhové pochody sa organizujú po celom svete. Zviditeľniť chcú komunitu LGBTI, ktorá by mala mať podľa organizátorov rovnaké postavenie v spoločnosti ako heterosexuáli. Iba tretina ľudí na Slovensku pozná osobne nejakého geja alebo lesbu a ukazuje sa, že práve to, že ľudia spoznali osobne geja lesby vo svojich rodinách, v práci a podobne, a výrazne zlepšilo to ich pohľad na túto skupinu ľudí. Presne v ten istý deň však chcú Bratislavu obsadiť aj ľudia, ktorí majú opačný názor, presadzovatelia tradičnej rodiny. Dátum vzniká vždy po dohode s mestom, takže vždy je to nejaký kompromis. A ten termín teda bol vlastne zámerný? Čo sa týka dialógu, dialóg vždy vyžaduje dve strany a práve kvôli tomu, aby odpoveď padla, aby bola ukázaná, že deti potrebujú otca a mamu, je to práve tento deň, v ktorom ukazujeme, že deti potrebujú otca a mamu. Pán Chromík je posadnutý organizovaním akcií voči nám, ani sa teda netají tým, že je to vyslovene proti nášmu podujatiu. Pre nás je to nepochopiteľné, pretože my sme hrdí na svoje rodiny a dokonca jedným z našich hlavných cieľov je teda to, aby všetky rodiny na Slovensku boli rovnoprávne. Myslíte si, že vlastne táto druhá strana, že oni nemajú nejakým spôsobom lásku v rodine? Každý jeden človek sa narodil z otca a mami. A každé jedno dieťa túži po otcovi a po mame. Kým podporovatelia gejov a lesbičiek sa stretnú na Hviezdoslavovom námestí, priaznivci tradičnej rodiny sa zídu tu pod parlamentom. Na oba pochody pritom bude dohliadať polícia, aby sa tieto dve skupiny v meste nestretli. Cieľom je zabezpečiť ochranu verejného poriadku, života, zdravia, majetku občanov, bezpečnosť zaplynulosť cestnej premávky, ako aj bezpečnosť účastníkov verejného zhromaždenia a pochodu. Podľa prisľúbenej účasti na Facebooku to však zatiaľ vyzerá tak, že farebný pochod má oveľa väčšiu podporu. Účasť im odkliklo viac než 1500 ľudí. Naopak, na akciu Hrdý na rodinu sa podľa Facebooku chystá 9 ľudí. Ľubica Janíková, Televízia Markíza. A je to tu. Tradičná rodina, tradičné hodnoty. Tie sa aj v médiách takto odsúvajú na druhú, tretiu kolaj. Hovorí sa o nich ako o niečom zlom. Pod Prahou vám povedať, to nie je dobré, ale gejovia sú dobrí. Nie gejovia. To, čo tam pochoduje, nemá nič spoločné s klasickými gejmi. Ako som už spomínal, poznám ich mnoho, ale ani jeden na duhovom pochode nebol. Ani jeden. Každý jeden povedal, že tam teda rozhodne nepôjdem. Medzi tie herečky určite nie. Mám svoju hrdosť. Toto som počul od mnohých. Včera, a to ste mi poslali viacerí, Martina Šimkovičová, poslankyňa Národnej rady, bývalá kolegyňa Markízákov, dala na svoj Facebook status práve k dúhovému prajdu. Ja ju osobne nepoznám, takže k jej osobe nemôžem nič hovoriť, ale to, čo napísala, tak podľa mňa trafila klinec po hlavičke. A ja ho budem citovať. Dovolím si. V posledných dňoch v médiách aj na sociálnych sieťach rezonuje téma dúhového pochodu viac ako kedykoľvek predtým. Ozývajú sa aj stúpenci tradičnej rodiny a LGBTI komunita sa cíti dotknutá. Hovoria o nenávisti voči ich komunite, o popieraní ich práv, o bránení im slobode. Milé lesby, milí gejovia, milí bisexuáli, milí trans, je veľká priepasť medzi kritikou toho, čo robíte a chcete robiť na dúhovom pochode a nenávisťou voči vám. Asi taká priepasť, ako je
medzi slušným homosexuálom, ktorý žije spokojný život v náručí milovaného partnera v súkromí, a medzi tým, ktorý sa pretrča v latexovom oblečku, prípadne s holým zadkom na námestí. Pretože bojovať za dôstojnosť a uznanie s duhovou vlajkou na holom zadku je to isté, ako bojovať za rovnoprávnosť žien v burke. O čo vám vlastne pochodom pýchy ide? Ktoré práva vám štát alebo spoločnosť upiera? Lebo už zo samotného názvu vášho pochodu vyplýva skôr, že ide o istú formu exhibicionizmu ako o boj za práva. Ústava Slovenskej republiky zaručuje každému občanovi Slovenskej republiky rovnaké práva a ja verím, že ústava dodržiavaná je. Ak nie je, každý občan má právo o svoje práva bojovať súdnou cestou. Neviem, čo sa vyrieši pochodom. Teraz, keď sme si ujasnili, že nebojujete za práva, ale v skutočnosti len na seba upútavate pozornosť, rada by som sa opýtala, čo si myslíte, že dosiahnete týmto spôsobom. Čo dosiahnete maškarným plesom, ktorý predvádzate, kde pohoršujete slušných ľudí a deti nemravnosťou? Niektoré úkazy, ktorých bývame na vašich pochodoch svedkami, skutočne na ulicu nepatria. Vo verejnom priestore na očiach detí a maloletých osôb nemá vulgárnosť a oplzlosť miesto. Samozrejme, nehádžem všetkých do jedného vreca, sú aj slušní občania a sú tu aj zástupcovia z vašich radov, ktorí vám slušne a pokojne chcú vyjadriť podporu. Tak ako aj medzi heterosexuálmi, tak aj medzi homosexuálmi sa nájdu takí aj onakí. Avšak pokiaľ ide o sexualitu, heterosexuáli si svoje fantázie realizujú v súkromí a nemajú potrebu predvádzať ich verejne, čo mu holdujú. Nemyslím si ani, že by nejaký exhibicionizmus heterosexuálov bol verejne prijímaný s pochopením. Preto neviem, prečo by malo byť prijímané značením predvádzanie sexuálnych porúch a deviácií, ku ktorému často na dúhových pochodoch dochádza. Niečo vám ozrejmím. V latexe a náhubku žiaden rešpekt nezískate. Určite nie u konzervatívneho občana, ktorý vašu agendu nepríjma. Ani u mňa. A tí, ktorí sa to, čo robíte, a tým, ktorí sa to, čo robíte, páči, už nie sú predsa cieľová kategória vašej propagandy. Tí už k vám patria. Nechutnosťami predvádzanými na verejnosti len vyvolávate pohoršenie a negatívne emócie. Okrem toho, vaše požiadavky sa z roka na rok rozširujú a pridávajú sa aj požiadavky iných menšinových skupín, ktoré skutočne vnímam ako problém. Najprv to bol len boj za rovnoprávnosť, ktorú vlastne máte. Neskôr sa pridala požiadavka o právo na sobáše, ktorá ide ruka v ruke so žiadosťou o adopcie. V súčasnosti sa o svoje práva hlásia už aj pedofili a žiadajú, aby sa na ich deviáciu spoločnosť pozerala iba ako na normálnu variáciu sexuality. Pridala sa téma gender. Dnes patrí k dobrému tónu tvrdiť, že pohlavie si človek vyberá a nijak nesúvislí s biologickým rodom. Máme tretie pohlavie, ale v zahraničí si ľudia vyberajú aj z mnohých ďalších. Nerozumiem tomuto, neviem, ako sa k tomu postaviť a ani ako toto šialenstvo vysvetliť deťom. Nikdy som výhrady voči homosexuálom nemala. Koniec koncov, v televízii ich pracovalo požehnane. Prišla som do styku aj s takými, ktorí svoju orientáciu taja, aj takými, ktorí sa s ňou neskrývali. Nikdy som nezažila ani sama nešírila negatívne reakcie voči slušným ľuďom, nech by už ich orientácia bola akákoľvek. Nikdy som sa nestretla s tým, že by ktokoľvek z nich tvrdil, že sú im upierané práva. Práve naopak. Často sa im otvárali dvere viac ako iným. Mnohí z nich sú veľmi šikovní a zaslúžia si úspech i uznanie. Mne kolega homosexuál varoval v práci malé dieťa. Opakujem, voči slušným ľuďom nemám žiadne výhrady a sexuálna orientácia ma v podstate nezaujíma, pretože na základe nej ľudí nesúdim. Trápi ma, že na svete, ale aj na Slovensku existujú iné marginalizované skupiny, ktoré by si zaslúžili našu pozornosť. Ale týmto sa nikto nevenuje. Všetci sú zaujatí jednou jedinou skupinou, ktorá bojuje o práva, ktoré im niekto vraj upiera, a na túto agendu sa vynakladajú aj nemalé prostriedky štátu. Ale kde sú naši dôchodcovia? Kde sú starí opustení ľudia, ktorí žijú na hranici dôstojnosti, na kraji chudoby? Kde je boj za deti zo sociálne slabého prostredia, z osád, ktorým skutočné práva na dôstojný život, na základnú starostlivosť upierané sú? Kde sú práva občanov odkázaných na zdravotnú starostlivosť, ku ktorej sa ani nedostanú, alebo nie v rozsahu, ktorý si zaslúžia pre katastrofálny stav v našom zdravotníctve? Nemala by naša pozornosť sa obrátiť viac týmto smerom? Vidím mnohé nedostatky v našej spoločnosti a vidím mnohé skupiny, ktoré si zaslúžia pozornosť a podporu. Ale zdá sa, že nekričia tak nahlas a nevynocujú si ich. Pretože tí, čo sú v skutočnosti v núdzi, väčšinou ticho trpia. Utrpenie a núdza idú väčšinou ruka v ruke s pokorou a skromnosťou. Účastníci dúhových pochodov nevyzerajú ani ako utláčaní, ani ako trpiaci.
Predčasom rozvírila hladinu showbizu diskusia ohľadom záberov Davida Beckhama boskávajúceho na ústa svoju dcéru. Tak toto média aj verejnosť pohoršilo. Milujúci rodič, ktorý poboská svoje dieťa. Ale polonahí muži v obleku psa s bičíkmi a obnažení devianti na námestiach pred očami detí sú v poriadku. Ja svoje deti milujem a budem im vždy prejavovať náklonnosť a verejne, ale aj v súkromí. Niečo sa tu deje. Niekto nás tu manipuluje do miery, kedy strácame zdravý úsudok. Zvrátenosť je ospevovaná a tradičné prejavy náklonnosti zaznávané. Zo slušnosti sa vysmievajú. Média a spoločensky známe osobnosti sa podieľajú na tom, že pomalou, ale intenzívnou prácou krivia naše morálne stanoviská, ohýbajú optikou, ako vidíme a hodnotíme veci. Na záver, to, čo ako matka považujem za najdôležitejšie. Akým príkladom ideme našim deťom? Čo im ukazujeme? Učíme ich správnym a pekným veciam? Toto ma trochu pozerajúca na zábery z dúhových pochodov trápi. Významný slovenský psychológ pán Štúr povedal, dieťa netreba veľmi vychovávať. Treba pekne slušne žiť a dieťa sa pridá. Žijme pekne, učme deti aj úcte, aj tolerancii, ale ukazujme im ju slušne a primerane. Toľko komentár k tomu, čo sa deje, teda k dúhovému prajdu Martiny Šimkovičovej. Ja si myslím, že s týmto jej názorom a s týmto jej vyjadrením z mojej strany, aspoň neviem ako vy, sa dá len a len súhlasiť. Tá vy čo, pôjdete sa pozrieť na Pride. Sinátor mi hovorí, že toto je pesnička pre koalíciu. Loď, ktorá sa plaví do neznáma, kapitán už dávno opustil. Stratila svoj smer. Prišiel mi link od Anky. Ježiš, skoro som zabudol. Elenky a Helenky majú dnes meniny, takže všetko najlepšie, dievčencie. Nech sa vám darí, nech sa vám splnia aj tie najtajnejšie sny. Veľa zdravíčka a šťastie želáme. Anka, tebe ďakujem za ten link, je z hlavných správ. A čo vlastne pre nás znamená premiérové jadro? Ja to pastnem na Facebook, tam si to môžete prečítať, alebo si to nájdete. Je to dosť obsiahlý článok a my sa včul budeme venovať vašim mailom, ktoré prišli vlastne ku každému. Ku každej téme, ktorá bola dnes spomínaná, ale aj včera ste písali vlastne na tieto témy, tak myslím, že k tým mailom sa môžeme teraz dostať. Ja som to len dal na Facebook. Sorry. Dobre, už to tam je. A začnem mailom od Jana. Ahoj Adrian, ja si aj tak myslím, že Plavčan je iba zástierka niečoho väčšieho. Nebolo by to prvýkrát, keď na nás zahrali divadlo, aby prekryli niečo dôležitejšie. Čo tak Ficovo jadro a záväzky, ktoré prijal a nám nechce o nich nič prezradiť? Bude to asi niečo, čo by obyvateľstvo neprijalo a asi aj tvrdo odmietlo. Nič iné ma nenapadá, iba ilegálni migranti putujúci a obohacujúci naše Slovensko. Je mi z toho na nič, vedie to vlastizrada a za tú sa bude musieť raz odpovedať. Asi sa chce zašiť aj so svojimi kumpánmi niekde v orgánoch EÚ a získať diplomatickú ochranu a imunitu. Ľudia, Slováci na nohy, ide o budúcnosť našich deti, nedopustíme to. Imigranti z Afriky sú záhuba európskych národov. Pozrite sa na Nemecko, Švédsko, Dánsko, Francúzsko. Vlastne celý západný svet je na kolenách, píše Jano. Už ako nahlas kričať, aby sa prebudili aj tí, ktorí ešte nevidia, čo. Lebo sa o to nezaujímajú. Ja už fakt neviem. Naozaj neviem, či nevidia alebo nechcú vidieť. Netuším. Píše Jozef. Zdravím, tak som si dal norové slova k srdcu, prispieval som jednorázovo, nastavil som trvalý príkaz na mesačnú podporu pre vás. Veľká vďaka, Jozef, vlastne všetkým, ktorí podporujete projekt Infovojny, ktorý môže takto pokračovať ďalej. A môžem povedať, že tým pádom je to náš spoločný projekt, nás všetkých. Za čo vám patrí veľká vďaka. Píše Peťo, Fico si to jadro EÚ pomýlil s počesky sa hovoriacím ňadrom, teda cickom po slovensky, aby mohla vládna oligarchia cicať a kradnúť z dotácií Európskej únie aj naďalej. Áno, o tom slovenská politika je, a nielen slovenská, samozrejme. Ide o prachy a o moc a tieto dve veci veľmi, veľmi súvisia. A na tomto funguje politika. A my ostatní sa len prizeráme a platíme dane a držíme huby. A toto ma najviac štve. Píše aj Ivan. Ahoj Adrián, mne je úplne jasné, ako má Danko vyriešiť ministra školstva, keď pekne poprosí Fica. On mu určite doporučí správnu osobnosť. Vzor, riaditeľ Urso. Prajem pekný deň. A vieš, že na tom niečo pravdy bude? Lebo tuto som niečo čítal.
že údajne Fico sa vyjadruje k tomu ministrovi. Počkať, ale kde to bolo? Ja to nájdem. Počkať. Robert Fico tvrdí, že aj to sú tie, on skrátka tvrdí, že ak, neviem to teraz nájsť, ale že ak teda Andrej Danko nedodá ministra, takže ho vymenuje on. Že jednoducho ho tlačí do toho aby čím skôr, tým lepšie vymenoval ministra. Ale tuto ma zaujal ešte jeden článok, tuto vidím na denníku N, to ma zabilo, taký krátky k tomu Gay Prideu. Prečo na Pride patria aj vytočenci a latexáci? Je jednoduché tolerovať inakosť, ktorá je skrytá. O takú toleranciu však mnohí LGBTI ľudia nestoja, píše Michal Smrek. Možno stojí za prečítanie, neviem. Ďalší mail ideme. Áno, ešte píše Anka, link, ktorý si zverejnil o Donbase, je už nedostupný, len aby si vedel. Presne tak, ide o prekrytie ešte väčšej špinavosti, podľa mňa ide práve o jadro, aj Vašternák je len podtéma. Včera bol pán Harabin perfektný, veľmi doporučujem opakovane vypočuť celú reláciu. Ďalší mail, koho to tu máme, Roman píše, to si tu vážne pár vexláckov morálnych, politických, taká normálna spodina môže s nami robiť, čo chce. Oni potom niekde na Havaji, na ostrovoch nás tam budú, oni tam budú akože oddychovať, nás tu potom bude držať diktátor typu Kaddafiho, a keď prestane, nevieme, poslúchať, lebo už aj jeho sa ľudia prestanú báť, lebo sa tu už nebude dať žiť, tak ho zosadia a popravia a vybuduje sa tu zase demokracia. To som už prežil, takže nič nového. Zúfalci, každý víťaz si pucuje svoju pravdu. Je len na vás, či chcete byť obeťami. Ubezpečujem vás, že jojkanie vám nepomôže. Presne tak. Každý musíme začať od seba. Píše Mária, koľko je hodín, ešte stíhame? Taký dlhší. Maja. Píše, áno, Maja, pekný deň vám prajem. Ohľadne školstva. Dobrý deň prajem. Chcela by som reagovať na školstvo na Slovensku zo svojich skúseností. V roku 2011 a 2014 som pracovala v závodoch, kde pracovali aj mladí ľudia a tí si nevedeli vypočítať, koľko zarobia za deň a potom za hodinu a opačne. Ja som im to približne vypočítala z hlavy a oni sa ma pýtali, ako som to vypočítala. Na to som im odpovedala, že to ma naučili v škole. Boli to absolventi strednej odbornej školy, maturanti, stredoškoláci, čiže chodili do školy len v stredu, ako rozpráva Ander Košitná. Ale je to asi tak, pretože brat učil na strednej odbornej škole s maturitou a žiakom sa nechcel ani učiť, ani robiť. Ale čerešnička na torte je, keď dcera rozprávala, keď chodila na ekonomickú univerzitu do Bratislavy, jej spolužiačka si nevedela vypočítať priemer známok, aký má prospech. Toto bolo asi v roku 2003. A keď chodila na právnickú univerzitu, tam spolužiaci, keď išli na skúšku, tak im dcera radila, lebo nevedeli, aké stupne súdov sú, tak potom čo chceme, keď absolventi takýchto lukratívnych škôl neovládajú takéto základné vedomosti. Zdravím vás, ďakujeme veľmi pekne. Maja nám aj drží palce. Tak aj my ďakujem v každom prípade za vašu reakciu. Je to tak, školy nevedú, z môjho pohľadu, školy absolútne nevedú naše decká k nejakému všeobecnému rozhľadu. Absolútne nie. Píše Euka, neprešiel mi mail, tak asi by to prišlo dvakrát, ospravedlňujem sa, Adrian. Paradox včerajška, Danko sa vyjadril, že ministri by sa nemali vyjadrovať kriticky k ministrom inej koaličnej strany. Reakcia Žitňanskej, ja som slobodný človek, len nepovedala, prečo svojim zákonom zbavila slobody slova názoru zvyšok. Teda 5,5 milióna Slovákov, táto demokratka. Ďalší demokrat Klus vraj ako politik s plnou vážnosťou hovorí, že voličom ľudovej strany naše Slovensko by malo byť odobraté volebné právo. S pozdravom Eva. Áno, už sme sa tomu venovali a dokonca som pustil aj zvuk ako dôka, že to skutočne povedal. A to žijeme teda v krajine, v republike, kde hovoríme o tom, že máme demokraciu, máme slobodu slova a pod... Takto si žijeme na Slovensku. A tie slučky sa postupne uťahujú. Kto mi to poslal? Rado mi poslal, hej, link z Plusky, že Brusel nariaduje, čo nesmiete pestovať na záhrade a za čo vám bude hroziť masná pokuta. Ide o invazívne rastliny a to je ďalšia z tých nezmyselných kravín. Kto by si preboha tie invazívne buriny pestoval sám na záhrade? To už akože netuším. Áno, je možno preto, že keď sa nestaráte o záhradu, tak dostanete masnú pokutu. Ale to si vieme vyriešiť aj my sami doma. Nie? Či?
Prišlo mi aj zo trikrát link na článok z, na palete. Únia chystá zákaz hotovosti. Banky a štát budú mať nad nami absolútnu kontrolu. Áno, už postupne sa to, tá slučka uťahuje. Postupne všetci budete musieť mať účty, skrátka len elektronicky sa bude platiť a ak nebudete vyhovovať systému, tak jedným klikom vás jednoducho odstavia. A ste kde? No. A ešte potom nejakí blbci vo Švédsku a ešte v nejakých firmách sa nechávajú dobrovoľne čipovať. Potom sa už nedostanete úplne nikam. A takto postupne sa uťahuje tá slučka. Niektorí hlupáci dokonca jasajú nad tým, že aké by to bolo super a tak, a vôbec ani nerozmýšľajú. To sú telce, ovce, sledujúce večerné správy a tešiace sa zo života, ja neviem, asi im vytvára telo nejakú vlastnú drogu. Absolútne nerozmýšľajú. A presne o tom to je, o tom kritickom myslení, na ktoré oni vyzývajú, ale pritom sa ho ani nedotkli. No, čo tu máme ďalej? Máme 11.51. Dáme si jednu pesničku. A nedáme si. Čo bude dnes na Infovojne večer? Ľubo Huďo aj s Norom opäť pripravili reláciu. Témy sú už jasné, aktuálne udalosti a druhou témou je svet, Európa, Slovensko, popierači reality v politicko-mediálnom košiari politprostitútov a prestitútov. Toto si môžete vypočuť dnes večer o 20. hodine, ak nestíhate. Šubzo do archívu, každú jednu reláciu si môžete vypočuť. Všetko je archivované, takže nájdete aj staršie relácie, takže o nič neprídete. A aj tá včerajšia s pánom Harabinom bola dosť výživná. Ja som stihol len začiatok, odtiaľ som aj strihol ten zvuk, ale pán Harabin sa teda rozbehol, vám poviem. V obchode na stránke nájdete ešte stále knihu Ľuba Huďa, Európa v islamskej rakve. V tom obchode nájdete aj šiltačky, trička, po prípade výživový doplnok kolagén, fajnový na kolby. Ale aj zakúpením týchto predmetov a vecí vlastne podporujete Infovojnu, lebo ten zisk vlastne ide na chod Infovojny. Na nič iné. Podporiť nás môžete samozrejme aj priamo. Sekcia Podporte nás, zopakujem. Tam nájdete čísla účtov, ale aj SMS číslo 8877. Keď chcete takých ako ja, že však len mobilom šikovno šupnem, tak stačí poslať na toto číslo, teda 8877, SMS-ku v tvare IV medzera 1, IV medzera 3, IV medzera 5 alebo IV medzera 10, teda podľa toho, koľko vám nebude chýbať. Pripomínam, že 25% z vášho príspevku si necháva váš operátor a autúčko túto službu nepodporuje dostatočne slniečkárska firma. Vyzbieraných na tento mesiac, na mesiac august, zo 4000 eur potrebných je dosial 2507 eur, za čo vám patrí veľká, preveľká vďaka. Je to náš spoločný projekt a záleží len ale na vás, či tento projekt bude skutočne fungovať. Otázka je také divné, že počúva to halda ľudí, ale len úzka skupina podporuje projekt Infovojny. Ostatní sa žiaľ väzú. A už keď sa väziete, prosím vás, hovorte o tom so známymi. Hovorte, že existuje niečo ako Infovojna. Že aj iné informácie existujú, ako si môžete pozrieť vo večerných správach. Nech sa tá myšlienka šíri ďalej, aby sa ľuďom otvárali oči. Tak, dobrou správou je, že budúci týždeň sa vysiela tiež, čiže sa budeme počuť už v pondelok ráno po 9. Dovtedy vás chcem poprosiť, ak máte nejaké hudobné tipy do vysielania, posielajte pokojne na rano@infovojna.sk. Budem len a len rád. Musím priznať, že vždy mi pomáha, vy práve pomáhate aj tí, čo posielate cez Skype, cez Facebook alebo mailami, ktorí posielate tipy do vysielania, tak vlastne mi pomáhate sa zorientovať. No, nemôžem obsiahnuť všetko, mám aj vlastnú robotu, aj rodinu, čiže toto mi vždy pomáha vystavať to vysielanie, za čo vám patrí veľká vďaka, skutočne úprimná vďaka, takže budem rád, keď budete posielať aj naďalej a upozorňovať na veci, ktoré vás trápia, ktoré ste zachytili vo svojom okolí a na ktoré chcete poukázať. Takže veľmi pekne vám ďakujem. Len zopakujem, rano@infovojna.sk alebo Skype či Facebook Nick Adrian Infovojna. Toľko na dnes, zahráme si dve pesničky, možno aj tú druhú stihneme. Dáme si Masriot, Pravda je zločin a Izabel Ostrov pokladov, snáď obidve sa podaria, ak nie, nevadí, zahráme si to v pondelok. Nezabudnite na večernú Infovojnu s Norom a Ľubom a v pondelok sa budeme počuť opäť znova. Želám vám pekný víkend a užite si to s rodinou. Ak ste v práci, nech vám to ubehne. Do počutia v pondelok.
Počúvali ste Dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk